Myslím si, že fotbaloví funkcionári aj športovci z fotbalu si zaslúžia uznanie. Ale odpustite mi, 2016-20 sme boli pri tom, keď obrovské peniaze do fotbalu išli. Som za to, aby sa podporoval dedinský fotbal. Práve mi oznámil aj minulý týždeň šéf Typosu, že napríklad pôjdu financie do 3. ligy na podporu fotbalových mužstiev. My sme v dennodennom kontakte s vedením fotbalového klubu, takže my si žiadnu zásluhu nepripisujeme, ale tieto majstrovstvá mi poukazujú na to, že napriek tomu, že chýbajú športoviská na Slovensku, naši hráči dosahujú obrovské úspechy a klobúk dole. Že do športu cestovného ruchu pôjde 100 miliónov eur naviac ako finančná injekcia. Ja som dneska mal rokovanie s ministerstvom a pripravujeme novelu zákona fondu na podporu športu, kde doteraz išlo 20 miliónov, už teraz je tam 40 a bude tam zhruba 70 miliónov. No a teraz prídem k druhej téme, že sedel som aj s Matúšom Eštokom a bavili sme sa o rekonštrukcii EŠKP v Dubravke, ktoré je takisto moja srdcovka, lebo v Bratislave chýbajú tréningové ihriska. Takže všetko so všetkým súvisí.